furt tam niečo dávali, že aby som si zobral tú myšku a my to tak aj tak duchu som si pomyslel, že niečo na mňa šijú. Čím viac ukážeš za seba, že sa nebojíš, tým za nej dojdeš. Ide o nás, my štyria. Poďalnime sa s nami. Keď len budeš spať vedľa nej. Oni vysíte, a sú štyria do sa cez ní dostanú. Vieš, ako ich to žre až kre. Lebo ja som, že to traja nepôjdu. Títo traja nepotrebujú. Prišiel si tu vyhrať. Však ako my všetci. Pozri sa na túto pravú stranu. Oni sa nepotrebujú tam dostať. Ja viem. Ty ma nezaujíš, absolútne. Ja už je dávno o tom. Ja som od prvého dňa hnutú. Tak. Ľava strana nás zaujíma, hej? A oni, keď oni nedržia spolu absolútne. Nedržia spolu absolútne. A vedia, že my držíme spolu. Hej. A to je škré ľudí. Víš, ak to škré? Vedia, že sa nedostane cez ňoho, ale cez mňa a cez týma cez štyro, víš čo je to, dosť štyroch ľudí za ryb? Na Mišku, Táňu a Peťa som zmenil názor, ale ten si ešte nechám tak, akože u seba a budem skúmať tých ľudí, jak sa správajú. Napríklad teraz uvidím ráno, že ako stanú a či budú nejako nasratí, ak hej, ich smola. Ja tu mám ľudí, s ktorými si mám čo povedať a týmto vlastne s nimi. Ja ti jednu vec poviem. Výsledok Bráško, Boh, proste si tu na to, aby si sa uvedomal. A ja som tu takisto na to, ale Táňa, Peťo a Míša, oni sú traja v kope. Kámo, títo traja ľudia ťa berú, ako keby Martin nám dal nejaký bonus. Kámo, ty si ich bonus. Ty ich proste len, počíš ma, ty ich len spájaš, ty spájaš štvorku, dva a dva. Kámo, ale ty si nevieš uvedomiť, že ty máš iné ciele, hodnoty, máš na váce ako oni. Ty máš čas, ty máš 20, oni máš 40. Kámo, oni ťa možno týždeň, možno za dva, možno za mesiac, kámo, sorry, taká je realita. Oni ťa potom kámo, vážne to hovorím. A Táňa? Ja si to... Lebo budú žiarliť sami na seba. Ja si to aj... Peťo, možno bude v tebe vidieť, že si lepší, alebo že máš vaču onú. Dobre, znovu, naozaj dneska dosť. Myslím si, že má... Myslím si, že by si to mal uvedom. Má čo spracovávať. Aj, asi tak. A pomeď tam. Máš navádzak oni, to je celé. To je celé. A hýbaj si svoje.